Vloženie konkrétneho objektu automatický tvar na pozíciu kurzoru. Kliknem do miesta, kde chcem vložiť automatický tvar a potom kliknem na hlavnú ponuku vložiť. V otvornej roletovej ponuke sa presuniem na položku obrázok a v ďalšom norenom okne potvrdím položku automatické tvary. Otvorí sa mi nový panel nástrojov automatické tvary, kde si kliknutím vyberiem z kategórie konkrétny objekt, ktorý chcem vložiť na pozíciu kurzoru a kliknem doň. Otvorí sa mi nové pole, s textom tu môžete vytvoriť vlastnú kresbu a kliknem raz do tohto poľa. Na pozíciu kurzoru sa mi vloží nový objekt, ktorý môžem ďalej upravovať.